Znie to absurdne? Predstavte si, že by niekto tvrdil, že ak národ nemal v 12. storočí moderné meno, tak dnes vlastne nemá právo existovať. Takéto tvrdenie je rovnako absurdné ako hľadanie Američanov v 14. storočí. V komentároch a diskusiách sa často opakuje veta: Slovan nie je Slovák. A viete čo? To je pravda. Ale z tejto pravdy sa žiaľ veľmi často robí úplne nesprávny a zavádzajúci záver. Dnes si podrobne vysvetlíme, prečo je toto tvrdenie pravdivé, no zároveň prečo z neho nevyplýva, že Slováci nemajú historickú kontinuitu alebo právo na existenciu. Pripravte sa na objektívnu analýzu, ktorá vám pomôže pochopiť, ako historici pristupujú k vzniku národov. Začnime tým, na čom sa zhodujú všetci seriózni historici a lingvisti. Slovan nie je Slovák. Toto nie je žiadny kontroverzný výrok, ale základný kameň historického poznania. Slovan je rozsiahla jazyková, kultúrna a historická skupina obyvateľstva. Predstavuje širšiu etnolingvistickú rodinu, ktorá sa formovala v ranom stredoveku a z ktorej sa postupne vyvinuli rôzne slovanské národy. Je to skôr zastrešujúci pojem pre spoločenstvo, ktoré zdieľalo podobný jazykový základ a kultúrne rysy. Na druhej strane Slovák je moderná národná identita. Je to výsledok dlhého a komplexného historického procesu, ktorý viedol k formovaniu národného povedomia, jazyka a kultúry v podobe, akú poznáme dnes. Táto identita sa začala kryštalizovať oveľa neskôr ako pôvodná slovanská príslušnosť. Toto nie je rozpor, ale prirodzený historický vývoj. Je to ako sledovať rast stromu od semienka až po mohutný kmeň s vetvami. Semienko je Slovan, kmeň je Slovák. Rovnako ako Germán nie je Nemec, Latin nie je Talian a Gal nie je Francúz. Germáni boli staroveké kmene, z ktorých sa vyvinuli mnohé národy vrátane Nemcov. Latinovia boli obyvatelia starovekého Latium, z ktorých sa sformovali Rimania a neskôr Taliani. Gali boli keltské kmene obývajúce územie dnešného Francúzska, ktoré sa neskôr romanizovali a dali základ francúzskému národu. Nikto seriózny netvrdí, že Slovania boli Slováci s pasmi a vlajkami, ako ich poznáme dnes. Takéto predstavy sú anachronické a historicky nepresné. Tvrdí sa len to, že slovenský národ vyrástol z konkrétnej historickej populácie, ktorá obývala naše územie a ktorá bola súčasťou širšieho slovanského spoločenstva. Ľudia v stredoveku sa neidentifikovali spôsobom, akým to robíme dnes. Ich svet bol iný, ich priority a sociálne štruktúry boli odlišné. Otázky, ktoré si kládli, boli iné. Nepýtali sa, aký si národ. Táto otázka by im bola cudzia. Namiesto toho sa pýtali, odkiaľ si, akým jazykom hovoríš, kto je tvoj pán. Ich identita bola primárne miestna, stavovská a náboženská. Človek sa identifikoval ako obyvateľ konkrétnej dediny alebo mesta, poddaný určitého zemepána, príslušník určitého stavu, roľník, remeselník, šľachtic a predovšetkým ako kresťan. Národné povedomie v modernom zmysle jednoducho neexistovalo. Keď dnes niekto povie, neexistuje dokument z 12. storočia, ktorý hovorí o Slovákoch, robí zásadnú metodickú chybu. Je to ako hľadať Američanov v 14. storočí, Talianov v Rímskej ríši alebo Nemcov v dobe Karola Veľkého. Tieto moderné národy v daných obdobiach jednoducho neexistovali v dnešnej podobe. Američania ako národná identita vznikli až v 18. storočí. V 14. storočí by ste na území dnešných Spojených štátov našli rôzne indiánske kmene. Taliani ako národ sa sformovali až v 19. storočí, zatiaľ čo v Rímskej ríši žili Rimania, ktorí boli občanmi impéria, nie moderného národného štátu. Podobne v dobe Karola Veľkého by ste našli Frankov, Sasov, Bavorov, ale nie Nemcov v modernom zmysle. Táto chyba spočíva v anachronizme, v prenášaní súčasných pojmov a predstav do minulosti, kde nemajú opodstatnenie. Pre študentov histórie je kľúčové pochopiť, že každá doba má svoje vlastné špecifiká a kategórie. História nepracuje s otázkou, kto bol prvý národ. Takáto otázka je z vedeckého hľadiska nezmyselná a vedie k nacionalistickým mýtom. Namiesto toho historici kladú otázky o kontinuite osídlenia, kontinuite jazyka a kontinuite kultúry. Kontinuita osídlenia znamená, že na danom území žilo obyvateľstvo nepretržite po dlhé obdobie. Kontinuita jazyka sa týka vývoja jazyka, ktorý sa mení, ale zachováva si svoje základné rysy a je zrozumiteľný pre nasledujúce generácie.
Kontinuita kultúry zahŕňa pretrvávanie zvykov, tradícií, materiálnej kultúry a duchovného života. Na území dnešného Slovenska žilo slovanské obyvateľstvo už od 6. storočia. Toto obyvateľstvo hovorilo západoslovanskými dialektmi, ktoré sa plynulo vyvíjali a postupne formovali do podoby, z ktorej vzýšla slovenčina. Archeologické nálezy, písomné pramene a lingvistické analýzy potvrdzujú túto nepretržitú prítomnosť a vývoj. To je fakt, nie ideológia, je to výsledok 10 ročí vedeckého výskumu a konsenzu medzi odborníkmi. Názov Slovák prišiel neskôr, ako sme už spomenuli, ale ľudia, ktorí obývali toto územie a boli predkami dnešných Slovákov, neprišli neskôr. Boli tu a ich kultúra a jazyk sa vyvíjali. Pre laikov je dôležité pochopiť, že národy nie sú statické entity, ktoré sa objavili z ničoho nič. Sú to dynamické spoločenstvá, ktoré sa formujú a menia v priebehu storočí. Historici sa snažia pochopiť tento proces, nie hľadať prvý alebo najstarší národ. Tu vzniká veľa nedorozumení a často aj zámerných prekrúcaní. Nikto z historikov netvrdí, že Veľká Morava bola slovenský štát v modernom zmysle slova. Rovnako nikto netvrdí, že Pribina alebo Svetopluk boli Slováci v dnešnom zmysle. Tvrdí sa však, že Veľká Morava predstavuje kľúčový historický kontext územia, na ktorom žilo slovanské obyvateľstvo. Toto obyvateľstvo je predkom nielen neskorších Slovákov, ale aj Čechov a Moravanov. Veľká Morava bola ranostredoveký štátny útvar, ktorý zohral významnú úlohu pri formovaní kultúry a identity Slovanov v strednej Európe. Jej význam spočíva v tom, že na tomto území sa rozvíjala raná slovanská kultúra, prijímalo sa kresťanstvo a vznikala prvá slovanská písomnosť vďaka misii Cyrila a Metoda. Tieto udalosti mali dlhodobý vplyv na vývoj jazyka a kultúry, ktoré sú dnes súčasťou slovenskej identity. To nie je krádež dejín, ako to niekedy býva interpretované. Je to normálna historická kontinuita. Rovnako ako Taliani nekradnú Rimanov, keď sa hlásia k ich odkazu, a Francúzi nekradnú Galov, keď uznávajú ich prítomnosť na svojom území. Každý moderný národ má svoje korene v starších, často etnicky a kultúrne odlišných spoločenstvách. Pre historikov je dôležité sledovať tieto línie vývoja a chápať, ako sa staršie entity transformovali do nových. Veľká Morava je súčasťou našich dejín, pretože sa odohrávala na našom území a ovplyvnila našich predkov. Odpoveď, ktorá sa niektorým nepáči, je, že Slováci vznikajú postupne. Nie je to udalosť, ktorá sa stala v jeden konkrétny deň alebo rok. Je to proces, ktorý trval storočia. Najmä od 16. storočia začíname pozorovať prvé náznaky formovania špecifickej slovenskej identity. V tomto období sa začína rozvíjať spisovný jazyk, objavujú sa prvé tlačené knihy v slovenčine a vzdelané elity si začínajú uvedomovať odlišnosť od okolitých národov. Výrazne sa tento proces zintenzívnil v 18. a 19. storočí v období národného obrodenia. Kľúčové faktory, ktoré prispeli k vzniku moderného slovenského národa, boli jazyk ako základný identifikačný prvok, rozvoj vzdelanosti, pôsobenie národných elít, šírenie myšlienok prostredníctvom tlače a formovanie moderného štátu. Presne rovnako ako Česi, Maďari alebo Poliaci. Žiadny z týchto národov nevznikol naraz. Všetky prešli podobným procesom formovania národného povedomia a identity. Napríklad, český národ sa tiež formoval postupne, s výrazným obrodením v 18. a 19. storočí. Maďari, hoci mali už v stredoveku silný štát, prešli tiež procesom národného uvedomenia v modernom zmysle. Nikto z nás nie je večný národ, ktorý existoval od počiatku vekov v nezmenenej podobe. Všetky národy sú historické konštrukcie, ktoré sa vyvíjali a menili v čase. Pochopenie tohto dynamického procesu je kľúčové pre objektívne vnímanie histórie. Argument Slováci neexistovali sa, žiaľ, často používa na znevažovanie, na dosahovanie politických cieľov alebo na vyvolávanie pocitu nadradenosti. Je to nástroj, ktorý má spochybniť legitimitu existencie slovenského národa a jeho historického nároku na územie. Tento argument však nie je vedecký. Je to projekcia moderných očakávaní do minulosti, ktorá ignoruje historickú metodológiu a komplexnosť vývoja národov. História takto jednoducho nefunguje. Historici sa snažia pochopiť minulosť v jej vlastnom kontexte,
nie ju prispôsobovať súčasným politickým potrebám. Používanie takýchto argumentov je často motivované ideologicky, nie snahou o pravdivé poznanie. Pre študentov a širokú verejnosť je dôležité vedieť rozlíšiť medzi vedeckou analýzou a ideologickou manipuláciou. Kritické myslenie je v tomto kontexte nevyhnutné. História je komplexná a plná nuáns. Zjednodušovanie a prekrúcanie faktov vedie k nepochopeniu a k šíreniu mýtov, ktoré môžu mať negatívne dôsledky pre spoločnosť. Našou úlohou je osveta a popularizácia vedeckého poznania. Takže si to zhrňme. Slovan nie je Slovák. To je pravda. Ale z tejto pravdy absolútne nevyplýva, že Slováci neexistujú ani že nemajú historickú kontinuitu. Moderné národy nevznikli naraz, nevznikli čisto a nevznikli geneticky, vznikli historicky prostredníctvom dlhého a komplexného procesu, ktorý zahŕňal jazykový, kultúrny a politický vývoj. A to je úplne v poriadku. Je to prirodzený spôsob, akým sa ľudské spoločenstvá formujú a menia v priebehu storočí. Ak niekto potrebuje vymazať iných z dejín len preto, že nemajú správne meno v stredoveku, neobhajuje históriu, obhajuje mýtus. A mýty, hoci môžu byť silné, nemajú miesto vo vedeckom poznaní. Našou úlohou je analyzovať, vzdelávať a viesť otvorenú diskusiu založenú na faktoch. Pochopenie histórie nám pomáha lepšie pochopiť prítomnosť a budovať budúcnosť. Ak chcete pokračovanie tejto diskusie a hĺbší pohľad na naše dejiny, v ďalšom videu sa pozrieme na Veľkú Moravu bez kradnutia aj bez popierania. Dajte odber, aby vám neunikli ďalšie zaujímavé témy a vidíme sa na budúce.